útočiť tak na rozbitie hlavy nepriateľovi, nie na prezúky. Nie. Pani González, No a? my sme prezúky. Ukážte. No, vy ste zlaté, aspoň niektoré mi robíte radosť, že? Ale pani Joj, moje zlatička. Čo? Ty robíš kotu? Nie. Čo som matová? Nie. Prezúky by som rada videla. Ale to sú prezúky. Kto nie ste prezúty, idem zapisovať poznámku. Za 3 máte do karáňa. A tak bude druhá. Nič sa nie, ja sa s A vami. druhá, keď si tak No, zase nemám. Nemáte tri. Vrátim sa preň, vrátim. Hneď som nazad. A dúfam, že budete prezúky dovtedy. Už nás to naozaj nebolo. Ani nás nie. Musíme zaradiť, aby sa Klinča k tej triednej knihe nedostal. Ja už s tým mám skúsenosti. Zuzana Kvítok 69. 69? 69. Nezdvíha to. Bože, volá nám nejaká Adel. Tak to zodvihni. Hello, Kto ste? it's me. A čo do mňa vlastne chcete? Did you ever make it out of that town where nothing ever happened? Akože čo máte proti Vianociam? No nedieje sa to tu až tak moc, ale... A odkiaľ vlastne viete, kde bývam? It's no secret No to je tiež pravda, ale už mi nevolajte. if I'm sorry. Kto ti vlastne volal? Ja neviem. Ukáž to. Čo si to vytočila? Veď som ti kázala 69. Tu máš, zavolaj tam. Opakujte po mne. Som silná a nezávislá žena. Som silná a nezávislá žena. Viečka mám ťažké, Haló. Áno, rozumiem. Nechajte to na nás. Vieš, čo máš robiť. Dajte slovy, Si v poriadku? Áno, ďakujem. Ty spíš a ja ťa ľúbim viac ako Čau. a menej ako zajtra. Ahojte. Ľúbim ťa stále viac. Boha, Igor, čo robíš? Zdaj sa, Dušan. Igor, nemám čas na tieto tvoje fóriky. Pre Boha, vypol sa to. Bože, fakt? Dušan, sprav s tým niečo. On to nejde. Nejde to. Ako to, že to nejde? Dobrý deň. A čo mi to nefunguje? Čo ja dnes budem hladná? No,
dávate druhý. No, to je zo školy, vidíte, a ja potrebujem ten váš, a kde ho mám? Neviem, proste to nejde. Musíš mať program. Rozumiem. Počkaj chvíľu. Už by to malo ísť. Dobre, rozumiem. Milan, aké to tu máš zatemnené. Zažni si trošku. To som ti priniesla. Koláčik. Díky. Bože, Milan, prečo si stále na tom počítači? To je hrozné. Ach, fuj, aký tu máš smrad, vyvetraj si. Spojka, nahlaste sa, haló. Haló. Aha, tam sú otvorené dvere. Ideme tam. Myslíš, že ho môžeme len tak zobrať? Myslím, že hej, skúsme to. Čo to je? To čo bolo? Čo buchlo? To kto? Ide to z kufra. Do riti. Otvor to. Čo budeme teraz robiť? Čo s ňou spravíme? Ja si ju domov nezoberiem. A nie, však ma naši zabijú. Dobre, už nás tak už natáča, tak Nikola, prosím. Už nás to natáča. Počkej, jak sa posúva infoťak? Oooo, vítajte v zábere. Dobre. Ja sa môžem ale posunúť dopredu. Aby tam bolo vidieť. Dobre, je to, dobrý záber je to. No, takže sa tešíme, že máme triednu knihu. Ešte zapáte? Ja sa akože aj zapášem. Počkej, Romanka, vidíš, behol by som pod auto. Do keľu. Šláhni mu jednu. Ja ich poznám, to sú moji známi. To sa nečudujem. To vážne? Čo sa ti čuduje, že ma pod... Raz bukom povedal, že jeden druhý. Ježiši. On sa ťa dotkol, on ťa oplul. Ty špinavé prasa. Ja mám
To nejde. Už nás to naozaj nebaví. Ani nás nie. Veď to zodvihni. Ty si to mal zrušiť, kamoško. Nemám tam ten telefónik. Naštartuj. Naštartuj. To už si naštartoval? No, dodaj v reskoku niečo také. Trošku je odhrňte tie vlasy. Nech ma vidno, jak sa tvári. Ale ja som bez vetami, že? Ja to tam Nie, vy už ste sa prebrali a búchate, mecete sa. Nejde to. Ako to, že to nejde? Neviem, proste to nejde. Ten čip nejde. Ako to, že nejde? Musí to ísť. Nejde. Ako to, že nejde? No neviem Musí to jednoducho. ísť. Ten čip nejde. Ako to, že nejde? Musí to predsa ísť. Proste to nejde. Máme problém. Počkaj.